prečo sa tu svieti, keď vonku svieti slnko? Nevieme. A čo? Nie je to jedno. Že máte šetriť elektrinou. No, asi mám pravda. Teraz všetci rozprávajú len o plytvaní. A že sa čuduješ, veď hrozno, ktoré sme dostali na obed, skončilo v záchode. To nemyslíš vážne? No. A čo sa tu dnes rozprávate? O tom, ako sa niekto nevie zmestiť do kože. A čo znamená, že sa nevie vprátať do kože? To znamená, že sa niekto nevie pekne správať a neváži si, čo má. Vieme, že máte dostatok energie, ale tá, ktorou kúrime a svietime, nie je nekonečná ako tá vaša. Decka, my sme zabudli zhasnúť a zatvoriť okná v triede. A čo panikáriš? Čo sa stalo? Zabudol si, čo nám povedala pani učiteľka, že máme šetriť elektrinou? Ale však to je len jeden raz. Ak školský rok trvá 10 mesiacov a my máme v škole cez 40 miestností, tak je to podľa mojich výpočtov veľa vyplýtvanej energie. A čo to vlastne znamená to plýtvanie? Najlepšie bude, keď ti to ukážem. No nech sa páči. Živý príklad plýtvania. Preto musíme efektívne svietiť, Efektívne vetrať a efektívne púšťať vodu. A čo je to defektívne? Defektívne? Nie defektívne, ale efektívne. To znamená, že my ideme len toľko energie, koľko potrebujeme. Aha. Usmej sa trocha. Šťastný, veselý. práve preto... Pred odchodom na telesnosť zhasíname svetla a zatvárame okná. A keď si umývate ruky... A čo to mám povedať? A ja viem. Nepúšťajte plný prúd vody. Tak je to správne. Neplýtvajte energiami a buďte efektívni. Čo keby sme využili tú energiu a pretransformovali ju niečo, čo môžeme využiť v škole? To je škole, brácho. Brácho, ty máš vždycky dobré nápady. Ja viem. Ďakujem. Miško, všetky pomaranče z obeho skončili v koši. Kde? Kde? Ja si zoberiem. Kde? Ale neblázni. Miša si chcel zobrať pomaranče z koša. Prečo to hádžu do koša? Nevedia, že máme v jedálni kožné nechcené potravy? Idem vám to ukázať. No vidíš, sem vložíš vec, ktorú si neprosíš a nemusí to skončiť v odpadkovom koši. Wow, to je super, teraz si Miško môže to vybrať. Jej! To je super. To s tým košom, to je že super nápad. Už mám tretí. Wow, super, Miško. Chceš? Nie, ďakujem. Dobre. No dobre, tak čau. Ahoj, Miško. Miško, to prečo hľadíš na zem? Však to hoď radšej do koša, nie? Lebo ten koš je plný mafinov z obeda. Nie, no to je strašné, s tým musíme niečo spraviť. Babi, potrebujem vašu pomoc. Čo sa stalo? Všimli ste si, že v poslednom čase sa na našej škole veľa plýtva? No, áno. Nemáte nejaký nápad, ako by sme to mohli zmeniť? Mám nápad, čo keby sme na matematickom krúžku vypočítali, koľko preplýtvame energie, potravín, obrúskov náruky a podobných vecí. To je dobrý nápad, smelo do toho. Počkej, už skoro mám. Asi si chceš, že tu som si sa nepomýlila s tou 10 čiarkou? Nie. Už mám výsledok, vyšlo mi 10 miliónov. Není to trochu moc? A ty si mala jednotku z matiky? No, tesne.
No každopádne je to veľa a za to by sme mohli mať napríklad nové tabule, počítače, programovacích robotov. Alebo výlet do Afriky, kde si kúpime hneď také opice. Káni, chcete vedieť, čo som dnes počula od jedného deviataka? No. Povedal, že či by sme použili svoju prebytočnú energiu na svietenie akvarely našej školy. Tak to si vážne neviem predstaviť v praxi. To dodá nie. Čo si vie? Vôbec to nejde. Je čas využiť našu energiu. Hurá!